Existujú nejaké štatistiky? Uh, takto. Uh, dám, dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, sledujete 24 podcast do počasí a klíme, kde sa dnes budeme rozprávať o tom, či sa máme na takéto horúce leta pripraviť a hlavne, kto za to môže. Pýtať sa budem ja, Miriam Jarošová a ten, kto mi bude odpovedať, je dnes môj host Jozef Pecho, klimatolog Slovenského hydrometrologického ústavu. Ďakujem, že si prijal pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Chcem sa spýtať. Na začiatku prázdnin sa v, v komunikačných prostriedkoch objavila taká informácia, ktorá bola veľmi dlho pretlačaná a síce, že bola nameraná veľmi vysoká priemerná globálna teplota. Ako sa máme na túto informáciu a hlavne to číslo, ktoré za tým bolo pozerať? No. My klimatológovia sme z tejto informácie tiež boli trošku prekvapení, pretože tento druh informácie alebo charakteristiky sa zatiaľ v médiách veľmi v minulosti nevyskytoval. Išlo konkrétne teda o dennú priemernú globálnu teplotu s tým klasickým ročným režimom a veľmi to zaujalo média hlavne kvôli tomu, že došlo k dosť výraznému prekonaniu starého rekordu z roku 2016, konkrétne z 13. augusta. Bol to rok, kedy vrcholilo El Niño posledné a veľmi extrémne. No a tento rok došlo k tomu, že na začiatku júla, teda konkrétne 3. júla, ten starý rekord bol prekonaný zhruba asi o Um, jednu desatinu stupňa Celzia, ale hneď deň na to, teda 4. a potom následne 6. júla tento rekord bol znova prekonaný. Uh, pre nás to je v podstate signálom toho, že um, to, akým spôsobom sa ta krivka dennej teploty, globálnej dennej teploty pohybovala a ako sa formovala, tak nám niečo hovorí o tom, že aké procesy, respektíve čo konkrétne sa v tom klimatickom systéme deje, pretože to prekonanie bolo veľmi extrémne, bolo veľmi náhle, veľmi rýchle a je celkom možné, že v priebehu tohto leta ešte také prekonanie budeme e, svetkom, pretože, ako som už naznačil, štartuje nové El Niño a to sa pravdepodobne bude v priebehu tohto roka ďalej viac eskalovane prejavovať. A viac sa bude teda prejavovať aj v budúcom roku, v roku 2024. No a je to veľmi zaujímavá charakteristika hlavne z toho dôvodu, že niečo nám hovorí o tom, ako rýchlo sa tá globálna teplota aj na tej úrovni ročného priemeru veľmi rýchlo začína približovať k hodnote 15 stupňov celzia. Veľmi dobre sa toto číslo pamätá, ale nie je to veľmi zaujímavé číslo z toho hľadiska, že z hľadiska tej odchýlky v porovnaní s industriálneho obdobia, zhruba teda spred nejakých 150 rokov, veľmi rýchlo sa približujeme k 1,5 stupňovému otepleniu. To, zna, to znamená k tomu kritickému, ktoré si v podstate medzinárodné spoločenstvo a hlavne Parížská dohoda z roku 2015 stanovila ako Tú maximálnu hodnotu, ktorú by sme v lepšom prípade nemali presiahnuť, pretože to, čo sa bude odohrávať na planete po presiahnutí tejto hodnoty, plus 15 Celzia, môže byť pre nás naozaj veľmi nové, nečakané a budú s tým spojené, ešte sa k tomu asi dostaneme, fenomény, ktoré ľudský druh pravdepodobne ešte ještě nezažil. Uhum. Takže ideme ako zahraniční klimatológovia často... Uh, artikulujú, dostávame sa do oblasti, ktoré pre ľudský druh budú úplne nové. No, spomenul si viackrát El Niño. Ja si pamätám tam ešte zo školy, že El Niño je súčasťou takej tej globálnej nejakej cirkulácie, ale nie každý chodil na tú istú školu ako ja. Tak čo to El Niño vlastne je a prečo sa v súvislosti s teplotou vzduchu, ale aj s inými extrémnymi javmi vlastne spomína? Uh -huh. No, El Niño je súčasť takej tej širšej, komplexnej zmeny cirkulácie v priestore tropického tichého oceánu. Je súčasť tzv. oscilácie ENSO, čo je tzv. južná oscilácia El Niño. A ona má dve polohy respektíve tri polohy, jednu chladnú, laniňa, ktorá momentálne v podstate v tomto roku skončila, po zhruba troch rokoch, platiež z hľadiska, teda dlhšky trvania, pomerne dlhá, že sa k tomu dostaneme, čo laniňa znamená. Potom existuje taký nejaký medzi, taká medzifáza, neutrálne podmienky, ktoré bývajú pomerne často v tom tichom oceáne. No a potom prichádzajú také tie teplé, takzvané píky alebo vrcholenia, ktoré idú do veľmi pozitívnej hodnoty toho indexu El Niño. náhle ten index presiadne 0,5, tak už je deklarovaný teda stav El Niño. No a čo to znamená? Mm, tu možno bude nasadovať trošku dlhší monológ, pretože v Tichom oceáne je v podstate tým, že Tichý oceán predstavuje viac ako 30% povrchu planety, tak i, a je to pomerne homogénny, homogénny. povrch, tak. je to je oceán, tak je tu najlepšie vyvinutý systém uh, tropickej cirkulácie, hmm. pasáty, antipasáty, takzvaná hadliho uh, bunká, nepôjdem do veľkých detajlov, ale El Niño v podstate znamená, že tie pasáty, ktoré na severnej pologuli prichádzajú od severovýchodu, na južnej od juhovýchodu, zbiehajú sa pri rovníku pri rovným, ano, a tlačia obrovské množstvo vody, na povrchu Tichého oceánu smerom ako keby na západ. To znamená od brehov Južnej Ameriky k brehom Ázie, Indonézie a Austrálie. Tam sa táto obrovská masa teplej vody hromadí a siaha aj pomerne do veľ veľkej hĺbky, až viac ako 200 metrov. No a v tejto oblasti planety máme asi najteplejší oceán, väčšinou dlhoročne a dl celoročne 30-32C. Ako náhle sa ja tieto pasaty oslabujú, tak má tendenciu tá, ten obrovský, obrovský, potenciál sa tá voda vraciať ako keby smerom na východ, teda k pobrežiu, zpäť, zpäť. k pobrežiu vý, uh, Južnej Ameriky. No a tým ona nesie aj to obrovské množstvo energie a mení v podstate aj atmosférickú cirkuláciu, pretože keď máš nad nejakou oblasťou tropického tichého oceánu teplejšiu vodu, tak sa nad tým samozrejme vytvára ó, v prízemnej vrstve tlakovaníš. No a v tejto oblasti potom viac prší. Prši, ano, a celý ten, celý, celý ten, by som povedal, vzorec toho No, akým spôsobom sa, kde vyskytujú zrážky, sa presúva potom do centrálnej časti Pacifiku. No ale prečo je to El Niño také zaujímavé? Pretože ako sa tá voda, tá veľmi teplá voda presúva do centrálnej a východnej časti Pacifiku, tak postupne ohrieva atmosféru a tým, že my počítame tú globálnu teplotu na planete, v podstate aj nad oceánmi, tak ten priestor centrálneho a východného Pacifiku, to je rádovo 10 miliónov štvorcových kilometrov, kde sa zrazu zdvihne teplota zhruba o 6 stupňov a pri tých extrémnejších El Niño. No aký to má následok, je asi ten, že v tých normálnych rokoch um, Indonézia, Austrália, a juhovýchodná Ázia majú dostatok zrážok, pretože je tam bázen teplého vzduchu, je tam intenzívna konvekcia. Ako náhle sa toto všetko presúva smerom na východ, tak tie zrážky sa presúvajú do centrálnej časti Pacifiku, kde prší viac než normál a v tých extrémnejších prípadoch sa to dostáva až k pobrežiu Južnej Ameriky, to znamená Peru, Ekvádor, Severné Čile a tam z nejakého dôvodu, no, známeho dôvodu, proste začne intenzívne pršať. Mm -hmm. Dokonca aj v oblastiach ako je Atakama. Aj, aj ktoré kde sú dlhodobo. Ne, no a toto spôsobuje dosť veľké problémy, pretože zrazu pri týchto intenzívnych zrážkach spadne v týchto oblastiach 300-400 mm za deň, spôsobuje to tam veľké to problémy, problémy v infraštruktúre, vlastne. povodne a tak ďalej. A samozrejme ešte je tam jeden taký socioekonomický dôsledok. Um... V týchto oblastiach väčšinou dôsledku studeného peruánskeho prúdu sú aj bohaté lovné revíry, napríklad sardiniek a niektorých ďalších druhov. No a v dôsledku toho, že El Niño tu spôsobí nárast teploty povrchového alebo povrchových oceánu. vrstev oceánu a zhruba o 6-7C, tak tie sardinky a tie ďalšie druhy sa potom stiahujú smerom na, na juh, pretože v tých teplých vodách proste nem, nemôžu prežiť. Takže celá tá ekonomika, ktorá je potom z, ako dlhodobo dosť závislá od rybolobu, tak má veľké problémy, pretože tie ryby tam zrazu nie sú. Takže ten, to El Niño prináša do oblasti Pacifiku dosť zásadné uh, problémy. Ešte som nespomenul, že ako náhle sa tie dažde presúvajú smerom na východ, tak samozrejme Ázia, Austrália, Japonsko a hlavne Čína majú zase veľké sucho. Super. Môžem po, po povedať len v roku 2015 pri príchode toho Eleniňa, zatiaľ posledného extrémneho 2015-16 boli veľké problémy práve v Indonézii. Tam horelo na ploche niekoľkých miliónov štvorcových kilometrov, na Borneu, na eh, Jave, na Sumatre a tie požiare boli aj veľkým zdrojom emisí oxidu uhličitého. Mm -hmm. Tam sa v priebehu dňa uvoľňovalo 100 miliónov tón oxidu uhličitého. Takže na jednej strane teda mimoriadné zrážky a povodne v Peru a v Južnej Amerike, na druhej strane samozrejme veľké sucho v oblasti Austrálie a tak ďalej. Takže um, je, to, je to široký región, ktorý potom má aj tým pádom ekonomické problémy. No a samozrejme mohli by sme dlho rozprávať aj o tom, pretože... El Niño je natoľko robustný, natoľko obrovský systém, že dokáže ovplyvniť aj počasie v iných regiónoch sveta? sveta. Nie je to len Pacifik a Tichý, no, tichý oceán. No. Dobre, ale stále si hovoril o regiónoch, ktoré sú veľmi ďaleko od Európy. Hej, a teraz sa opýtam, tak akože možno sa niekto pýta, keď to počúva alebo pozera, že no a čo my s tým máme? Čo my máme s Tichým oceánom? No. Išiel by som práve cez tú globálnu teplotu, pretože ne. v rokoch elniňa, silného elniňa, ktorý väčšinou vrcholí tak v období pred Vianocami, má potom ten fenomén dosť podstatný vplyv práve na tú vysokú globálnu teplotu, pretože, a v tomto roku sa deje niečo veľmi zvláštne, čo sa pred tými historickými elniňami ešte nedialo, ešte nedialo ne? pretože už teraz máme rekordne teplé oceány a už sa to dosť zásadne prejavuje aj na tej veľmi vysokej globálnej teplote od začiatku marca máme globálne najteplejšie oceny v histórii. Ano, čo znamená, že To bude robiť veľký problém. To bude veľký problém, predovšetkým v priebehu následujúcich sezón, pretože v atmosfére bude veľké množstvo vlhkosti. Takže treba očakávať, že v mnohých oblastiach, kde pravidelne prší, bude prešať ešte, ešte viac. Takže Hej. môžeme čakať s tým, alebo môžeme počítať s tým, že v priebehu jesene, zimy a nasledujúceho prvého poloroka sa na svete bude vo veľkej frekvencii vyskytovať naozaj extrémne počasie. Extrémne. Na jednej strane to bude veľké sucho napríklad vo východnej Afrike, na druhej strane to budú veľké povodne v oblasti napríklad Južnej Ameriky, Juhovýchodnej Ameriky a tak ďalej. Takže tá kadencia tých extrémov bude naozaj dosť, dosť výrazná. No, keď sa so vrátime do Európy. Európa na začiatku prázdnin mala vlnu horúčav. V druhej polovici júla predpokladali grécky meteorológovia a italianskí meteorológovia, že sa vybuduje ďalší systém, ktorý bude podnecovať prúdenie veľmi teplého tropického vzduchu do Európy. Môžeme aj tieto javy pripísať tomu javu celosvetovému, ktorý je tak ďaleko od nás, teda tomu Elniňu? Toto zatiaľ asi s nejakou 100% istotou povedať nevieme. Každopádne ten charakter cirkulácie v našich zápisných šírkach, konkrétne teda v tom atlantickom a európskom priestore, je dosť výrazný v posledných rokoch ovplyvnený jednak klimatickou zmenou a hlavne tým, ako sa nerovnomerne ohrievajú jednotlivé regióny Európy a Atlantického oceánu a plus Ante Arktidy. Arktida sa v posledných dvoch desaťročiach otepluje ešte rýchlejšie než to, Európa. Zemšok, čo, no. čo, čo, je čo povedať, pretože Európa patrí z tých kontinentov asi k najrychlejšie sa oteplujúcim e, regiónom. No a toto my sme sa kedysi učili, že v našich zemepisných šírkach, v miernom zemepisnom pásme, západná Európa, no Atlantik, Existovalo tu nejaké veľmi stabilné, pomerne silné západné prúdenie, v tom sa presúvali jednotlivé frontálne systémy. No a teraz to už ako celkom neplatí, oni samozrejme prichádzajú tie frontálne systémy, ale prichádzajú po iných dráhach. A problémom je v, predovšetkým v tom, že v priebehu zimy sa častokrát na severnej pologuli v dôsledku pomerne teplej Arktídy buduje v, vo východnej časti, pardon, v západnej časti Grónska pomerne výrazná blokujúca anticyklona, mm -hmm. ktorá je pomerne teplá. Mm -hmm. Takže ona odsúva tú islandskú tlakovú níž, ešte, trošku inde, než mimo. Pre, predtým bola. A, e, tá, hlavný problém tej výškovej, respektíve tej teplej anticyklony nad Grónskom je to, že ona pôsobí naozaj ako blok v atmosfére. To znamená, to západné prúdenie nie je tak intenzívne a no. Jet stream, to výškové prúdenie, ktoré potom usmerňuje západné prúdenie, sa viac menej tak naťahuje ako špagety. Je mm -hmm. do veľkých slučiek. No a toto práve pozorujeme aj v tomto roku, kedy uh, sa na pomerne dlhou dobu stabilizovala veľmi rozsiahla tlaková alebo brázna nízkeho tlaku nad panou uh, Európou. Ona tam je v podstate aj dodnes a je tam priklincovaná dos doslova, dos doslova dopísaná stále. Takže my sme stále na jej prednej strane. Takže tak nám dostávate prísduch. Áno, a pomerne vlhký, už od začiatku Áno, apríla v podstate to tu registrujeme máme, túto situáciu. Tak. Takže um, tento práve taký ten necelkom dynamický aspekt tej cirkulácie sa sem, prichádza čoraz častejšie, pravdepodobne vďaka práve klimatickej zmene. No a El Niño do toho vstupuje tým, že ako som už naznačil... Uh, to, že sa na asi 10 miliónov švorcových kilometrov zrazu zdvihne teplota o 6C, to spôsobí aj väčší výpár z Pacifiku a tým pádom v priebehu nasledujúcich 2-3 rokov budeme mať v atmosfére pomerne dosť vlhkosti. Takže v tejto situácii treba hlavne počítať v to, s tým, že pokiaľ sa nám bude vyskytovať taká situácia ako doteraz, tak budeme skôr trpieť suchom a vlnami horúča, hlavne v lete. Ano, ano. Ale naopak, ak, ak by sa tá nízkeho tlaku posunula viac k nám do Strednej Európy, tak zase budeme mať opačný problém a to mm. povodne. No ani jedno, ani druhé neznie teda veľmi, veľmi optimisticky. V každom prípade sa my... Musíme, my ako spoločnosť, teraz myslím, uh, musíme naučiť fungovať v tom, že to, ako sme sa to kedysi učili, jar leto jesen, zima, západné prúdenie a prena prenos vlhkosti z Atlantického oceánu, že to celkom platiť nebude. Už si spomínal, že sa môžu u nás vyskytovať častejšie vlny horúčav, ktoré môžu dlhšie trvať. Uh, myslíš si tvoj, tvoj názor a názor človeka, ktorý sa klimatickou zmenou zaoberá naozaj dlhé roky, myslíš si že toto je hrozba, ktorá je reálna v horizonte, ja neviem, desiatich rokov? Ten fakt, že dochádza k intenzifikácii a častejšiemu výskytu vln horúčav aj v priestore strednej Európe, to už máme dokázané. Áno, to je, to je jasná v vec, od, od 90. rokov, od začiatku 90. rokov, kedy sa v roku 92 a 94 uh, už vyskytli na našom území prvé také lastovičky, ktoré fakt, predstavovali dosť veľký problém, hlavne v 94. čo bola 47-dňová vlna horúčav. No. Tak odvtedy sa s, s väčšou kadenciou takmer každý rok vyskytuje nejaká extrémna vlna horúčav. Môžeme spomenúť roky 98, 2003, uh, rok 2007, kedy sme mali prekonanie národného ano, rekordu, rekordu teda 40,3. 40, no. Potom v roku 2013 sa to zopakovalo. Ano, 2015. To bola vlna horúčav, respektíve séria vln horúčav, ktoré si vyžiadali aj pomerne veľa, veľa úmrtí na ano. území Slovenska. No a od 2015. V podstate, každý, to stál, každý rok. To takže stál. naozaj to registrujeme, že s tým režimom tohto fenoménu sa niečo zásadne zmenilo. No, len problém nebude možno ani tak v tom, aké extrémy budeme počas týchto vln e, dosahovať, ale naozaj rastie, rastie frekvencia, rastie dĺžka týchto vln uh -huh. a vieme z výskumu, že už trojdňová vlna... Horúčov, kedy teploty idú cez 30 Celzia, predstavuje pre ľudí naozaj veľmi vážne zdravotné riziko. A s takou kadenciou a s takou frekvenciou, ako sa momentálne aj na svete, všade inde vyskytujú tieto fenomény, tak treba povedať, že vlny horúčov predstavujú momentálne asi najväčšie riziko pre ľudstvo ako také, pretože je to vyslovene zabíjak. Ono? Minulý rok sme mali veľmi persistentnú, dlhotrvajúcu vlnu horúčov v západnej a v strednej Európe. A ak si spomínate, tak na konci minulého roka sa pretriaslo také číslo, že spôsobila táto vlna úhrne nejakých 3000 predčasných úmrtí. Teraz v tomto roku sa to číslo updateovalo a upresnilo a tých umrtí bolo viac ako 60 tisíc. Áno, v Európe to bolo... A to bolo len v Európe. Skoro 62 tisíc úmrtí, len táto... táto jedna Táto jedna No dobre, ty hovoríš o vlnách horúčav, ale aby sme teda vedeli, že o akom počasí v úvodzovkách normálnom počasí sa v lete bavíme. Vieme, že klimatológia funguje na takých klimatických normáloch. To sú 30-ročné obdobia, kedy sa všetky tie meteorologické prvky merajú, spracovávajú a vydáva sa nejaký priemer alebo nejaká normálová hodnota, ktorá by pre ten daný prvok mala byť. Klimatický normál 61.90 Svetová meteorologická organizácia považuje za normál, ktorý ešte nie je ovplyvnený klimatickou zmenou. Prosím ťa, a teraz keď povieš tie, tie čísla, tak asi si niekto povie, že to ani nemôže byť pravda. Aké tam boli typicky? Aké tam bolo typicky letné počasie na území Slovenska tých 60-90? Keby sme zobrali nejaký dlhodobý priemer, povedzme z Hurbanova alebo Bratislavy, no. tak tie priemerné letné teploty boli zhruba na úrovni 18-19 stupňov Celsius. To je priemerná denná teplota? Nie, priemerná za sezónu. Za sezónu, dobre. Za tie tri mesiace, to okay. znamená od júna do konca augusta. No a teraz sa už častokrát pohybujeme nad úrovňou 23 stupňov Celsius. Je to síce ešte extrém, ale ten nový normál je už zhruba o 2 stupňe teplejší. Ano. Dobre, nový normál to znamená 91 2020. Tak. Áno, to už je normál, kedy sme zažili 90. roky, veľmi vysoké teploty. Je to, už, je to už obdobie, ktoré je výrazne podmienené, alebo teda Takže zmenou, ten konevý. nový normál má leto, stále teda, berme tu najteplejšiu lokalitu Hurbanovo, si povedal, že 18 stupňov leto na Slovensku, ten nový normál má koľko? 21-22. Dobre. A čo to urobilo so zrážkami? No, toto je veľmi zaujímavá otázka, pretože leta kedysi v minulosti mali určitý svoj priebeh. Nechcem teraz priamo hovoriť o nejakých pranostikách, no, ale kedysi, kedysi platilo to, že na konci jary sa dosť zásadne prichodom júna teda menila e, cirkulácia alebo rozmiesnenie tých Tlákový učujúcich tlakových útvarov. No a aj v dôsledku toho, že v júni máme vrchol vôbec radiačného ohrevu, pretože sme v blízkosti sonovratu, Sonovrat, tak veľmi dobre funguje konvekcia. Mhm. Takže v tomto období boli klasicky typické, nehovorím, že, že to neprichádza aj dnes, ale kedy si to bolo, alebo prichádza to s väčšou pravdepodobnosťou, že na v tej druhej polovici júna a hlavne v prvej polovici júla bolo ešte takéto klasické daždivé počasie. Ano. Častokrát boli búrky, búrky aj, a pred tým vyvrcholením ja, leta, čo bolo na prelome júla a augusta, čo bolo takéto najviac, by som povedal, stabilné počasie. Také tie bolo, kanikuly, alebo tie psie dni. Psi vtedy bolo najteplejšie, bolo najstabilnejšie, bolo aj pomerne sucho, slnečno. Tak, toto fungovalo. V druhej polovici augusta už prichádzalo takto ochladenie, kedy už opäť začali prichádzať frontálne systémy a viac zrážok. Toto už teraz nefunguje. Funguje to len vo veľmi malom počte rokov. Častokrát teraz vnímame asi toľko, že v posledných 5-6 rokoch máme pomerne také zvláštne priebehy jary. Jary bývajú pomerne studené a chladné na rozdiel od veľmi teplých uh -huh. zím. Niektoré jary bývajú aj pomerne, aj pomerne suché, ale v tomto roku sme mali relatívne šťastie, pretože od apríla do mája a v podstate aj v júni už pomerne pravidelne pršiavalo a vyskytovali sa zrážky. Takže nemali sme tento rok zatiaľ ešte nejaký väčší problém so suchom, no ale v posledných rokoch máme napríklad problém s júnami. Uh -huh. Júny sú, sú veľmi extrémne teplé, veľmi dusné. Ten taký medardovský charakter Tam... zrážok už veľmi nefunguje. No. Takže častokrát to potom spie k tomu, že aj tie ďalšie dva letné mesiace, júl a august, sú potom veľmi suché, veľmi teplé a hrúce. Napríklad minulý rok, jún bol jeden z tých najteplejších v histórii. Mm. No a potom prišli vlny horičov v druhej polovici júla, kedy sme napríklad v Európe zaznamenali prvýkrát 40 stupňov celzie na britských ostrovoch. Ja, Britský ostrov, a u nás ten týždeň od 18. júla bol naozaj tiež veľmi extrémny. 21. júla sme mali 40 stupňov v dolných plachtinciach uh, a 23. sa to v podstate skoro, skoro zopakovalo. Takže e, tie leta naozaj už menia výrazne svoj charakter a možno celkovo povedať, že už je to skôr klíma toho stredného Severného Balkánu a ak bude to oteplovanie pokračovať, čo s veľkou pravdepodobnosťou zatiaľ bude, tak sa v podstate presunieme s tým charakterom cez tie vlhké sútrpy až do tých suchých. To znamená, že na konci tohto storočia, kedy leta budú zhruba o 6 až 8 stupňov ešte teplejšie v porovnaní so súčasnosťou, tak budeme mať skôr leta, ktoré sú skôr typické pre Grécko, ano, Severné Turecko, Um, Albánsko. No, myslíš, dobre, te teplotne takto, ale myslíš, že s so ozrážkami to bude tiež rovnaké, ako to teraz majú napríklad Gréci alebo tí Turci? Čo sa výrazne zmenilo v priebehu roka, je naozaj distribúcia zrážok. No. Veľmi rýchlo nám ubúda počet dní so zrážkami, to znamená viac zrážok, pretože v tom ročnom režime sa tie zrážky veľmi zatiaľ nehýbu. Je tam síce mierny nárast, ale ten ťahá predovšetkým september. september. Hej, ten je v posledné roky, je september, ako september keby je posledný, áno, áno, presne tak, to, je veľmi to vlhký. Ide, Na toto nám niečo pripomína, pretože z toho jarného obdobia až na výnimku niektorých rokov sa tie zrážky skôr vytracujú, to znamená, na jar prichádza pomerne rýchlo sucho. Súvisí to hlavne aj s tým, že máme teplejšie zimy, menej snehu toho prírodného. No a v priebehu leta nastupuje častokrát pomerne dlhé suché obdobie a po tých horúcich letách väčšinou príde pomerne veľký skok práve v tom septembri, kedy začnú od stredozemného uh, mora postupovať hlbšie tlakové uh, cyklóny a prinášajú hlavne na juhozápad, juh, Slovensko pomerne výdatné zrážky. V tých posledných rokoch 2018, 19, 21 to bol veľmi typický príklad. No a takýto režim zrážok práve registrujeme v, v tom severnom stredomorí. mori. Ten, ten, ten je pre, pre viac, strednú Európu typický. A čím pre. viac sa so budeme presúvať virtuálne do tých južnejších klimatických ano. pomerov, tak ten zrážkový vrchol sa bude viac posúvať na oktober a november. Hej, na jeseň, na jesenný mesiac. Toto, toto možno predpokladať, a zatiaľ to v tých pozorovaniach vidíme. Uh -huh. No, to, čo hovoríš, nie je teda radostné, uh, radostné výhliadky, ale je ešte nejaká reálna šanca, že by sa o zvrátení nebudem hovoriť, celej tej klimatickej zmeny, alebo že by sa nejakým spôsobom spomalila? Alebo keď už ani že nedokážeme to spomaliť, lebo aj keby sme teda vypli všetko znečistujúce, čo ide atmosféry, tak už je tam toho veľa. Ale nejakým spôsobom máme ešte vôbec čas pripraviť sa na dôsledky tohoto všetkého? Krátka odpoveď na toto je, že áno. Určite asi <laughs> Dobre, trošku to rozumiem. A zložitejšia otázka je, že nebude to až také jednoduché. No, no my ako fyzikálnu podstatu tej príčiny poznáme už veľmi dlho. Ano. Momentálne do atmosféry dostávame každoročne 40 až 60 miliard tón oxidu uhličitého. A viac ako polovice tohto množstva tam zostáva uh -huh. bez uh -huh. zúžitku. To nedokážu ano. ani rastliny, ani oceány spracovať. A prijať, zostane no. to tam pravdepodobne niekoľko stoviek až tisíce Tisíc, rokov. Ne? Takže e problém je v tom, že od začiatku 90. rokov nám celkovo skleníkový efekt, ktorý sme predtým ponímali ako niečo veľmi prirodzené no, v atmosfére. By nebol, a bez by nežijeme. Bez neho ne? by tu naozaj život nebol e, možný. Tak to prebytočné množstvo uhlíka nám to sťažuje, pretože od začiatku 90. rokov skleníkový efekt zosilnil o 45%. Uh, je to veľmi, veľmi vysoké číslo a teraz častokrát počujeme argumenty toho typu, že za tú príčinu alebo za to všetko, čo tu teraz máme, ano. aké problémy môžu naši rodičia. No nie je to také ako celkom pravda, môžu za to aj súčasné generácie, ktoré už od začiatku 90. rokov žijú. Tajú, význam, no. Takže tá eskalácia, respektíve tá rýchlosť tej produkcie stále narastá, dokonca aj napriek takým krízam, ako bol COVID. Uh -huh. Takže veľmi rýchlo sa vďaka spalovaniu, fosílnych palív, energetike, doprave. Ďaka poľnohospodárstvu a odlesňovaniu dostávame na pomerne vysoké čísla. Každým rokom tá koncentrácia skleníkových plynov výrazne a rýchlo narastá. A teraz očakávame príchod nového El Ten spôsobí, že z, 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 z oceánu sa uvoľní ďalší uhlík. Ano. Takže ďalší rok, 2024-2025, to budú nové rekordy v celkovej ano. koncentrácii. To už za, to, za to už môže to El Niño, ktoré začalo. a ktoré... To El Niño len, po, len to po... ten trend. Hey, len to teda... Pohne Nie, dopredu. Áno, presne tak. No a ak si sa spýtala na to, že ako to možno spomaliť, samozrejme, v prípade klimatickej zmeny existujú dva prístupy a to je adaptácia a mitigácia. Adaptácia Aho. je, že sa budeme nejakým spôsobom prispôsobovať novým podmienkam, čo už samozrejme robíme. Ale ešte stále si dovolím tvrdiť, že nie, je veľmi úspešne, lebo však závisí to, závisí to samozrejme od regionov, od niektoré štáty sú v tomto úspešnejšie, niektoré Niekým nie. Menej, um, Slovensko by som zatiaľ veľmi nehodnotil. Máme veľkú úspešnosť v písaní rôznych stratégií. ešte ich treba nejak uplatňovať do praxe, hej, no. a do praxe trošku rýchlejšie poposúnuť. Ale povedzme, že Slovensko je na dobrej ceste, uvidíme Každopádne, uh, ruka v ruke s adaptáciou musí ísť aj tá mitigácia, pretože ako náhle uh, stroskotáme na tých medzinárodných jednaniach o dosiahnutie nejakého relevantného výsledku a ten relevantný výsledok je napríklad 45-percentný pokles celkových emisí už do roku 2000. 30. Ano. To Za, nedáme. To nedáme, ale ako je to pekný cieľ. Cieľ je to pekný. Ano. A musíme, musíme sa snažiť o čo no, možno najviac približiť sa k tomuto cieľu, lebo ako úplne um, by som povedal, že rezignovať nemá zmysel. No To už môžeme celé tu zabaliť. Ano. Každopádne, uh, ide len o to, že čím menej budeme dávať na mitigáciu, to znamená na zmiernenie a spomnoľnenie, tak tým drahšia bude tá adaptácia. tá adaptácia. A platí to aj naopak. No dobre. Ty si teraz povedal, že do roku 2030 by bolo dobré, keď by sme išli dole so znečistujúcimi látkami 45%. Hej. Na globálnej úrovni. Áno, na, na globálnej. Lebo potom čo? Čo môže nastať s našim klimatickým systémom globálnym? Mm -hmm. A aj teda... Áno, môže si niekto povedať, že to, čo bude niekde v azijských krajinách, že to ma netrápi, ale to, čo sa bude diať v Strednej Európe, to by nás trápiť mohlo. Toto je veľmi už komplexnejšia otázka a bude nasledovať veľmi dlhá odpoveď. O, tak daj len také tri hlavné body, čo, že kde by sa to prejavilo. No, ako náhle budú emisie do roku 2030 stále postupovať smerom hore, mm -hmm. tak je naozaj veľmi reálna šanca a možnosť, že do konca tohto storočia sa globálna priemerná teplota zvýši o 3, 3,5-4 stupňa Celzia, v porovnaní s predindustriálnou dobou. Dobre, tam to bolo koľko, predindustriálnou? Globálny priemer Áno, globálny priemer. Zuba Dobré, stupňa Celzia. Dobre, 13,5. Teraz sme... Zhruba na 15. Zhruba na 15. Áno, tých niektorých dňov sme namerali, že toho bolo, akože také sa píky reálne, vybehli, reálne áno, sa také môžeme píky dostať vybehli. pomaličky na tých 17 až 18 stupňov. Dobre, co takže do to by sme mohli do konca storočia skončiť na nejakých 17-18 stupňov. stupňov áno. No, Dobre. je to veľmi vysoké číslo, je to veľmi vysoké číslo zvlášť ak by sa naozaj realizovalo za tých ostatných 80 rokov. Áno, to je veľmi krátky čas na také veľké číslo. Takže tak, no? zmena klímy môže, a to už dnes vidíme, že akceleruje, ešte bude akcelerovať viac, aj v tých dôsledkoch. No a ukáže, najbližšie dva roky ukážu, 2024, 2025, aj 2023, že aké bude mať El Niño, ktoré ešte postrčí tú globálnu teplotu vyššie dôsledky na koraly, na ekosystémy, no jasne, na lesy, rád na oceány, rádom. pretože hrozí to, že pokiaľ tá klimatická zmena sa bude realizovať veľmi rýchlým tempom, a teraz hovoríme o pol stupni za de aha, dekádu, aha. to, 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 to ročie, tak môže spustiť celý rád taký kaskadový, kaskadový efekt, efekt kolapsov jednotlivých ekosystémov. No a od ekosystémov my sme veľmi závislí. Sám, Toto netreba ani vysvetľovať. Bolo by to lepšie, keby na to zodpovedal priamo nejaký ekolog. Ale tie ekosystémy, napríklad lesy alebo povedzme, že aj polnohospodárske systémy, ktoré od... máme vytvárané, tie sú veľmi závislé od stabilných klimatických podmienok. Pokiaľ ten systém bude stále viac a viac vychýlovaný z rovnováhy väčším množstvom extrémov, tak budeme musieť do toho systému stále viac dávať prostriedkov na sanáciu škôd. Uh -huh. A v istom momente toto môže byť pre ekonomiku veľký problém, no, pretože ten systém sa môže v jednu chvíľu rozsypať vlastne. celý. Takže hovoríme tu o tom, že pokiaľ človek výraznejšie nezasiahne do toho problému a nezačne ho rýchlejšie napríklad aj mitigovať, tak hovoríme o globálnej potravinovej bezpečnosti, ktorá bude ohrozená, o globálnej imigrácii, ktorá Áno. bude pre mnohé kultúry dosť byť... neakceptovateľná. To... No a to... hovoríme samozrejme aj o udržaní komplexného života na Zemi. To znamená, že v prípade, to nemusí byť samozrejme v horizonte tohto storočia, ale v prípade, že sa to globálne oteplovanie aj po roku 2100 výrazne urýchli. Hej. Pôjdeme na nie 17 stupňov, ale na 25 stupňov globálnej priemernej teploty. A tak to snáď, hadám, dostane ľudstvo potom trošku e, rozum, Uvidíme. alebo ak by som Uvidíme. to tak voľne... Každopádne, môžeme, ak, by, ak, by, tú, ak by to miedem išlo miedem, až do takýchto čísel, no. tak uh, hovoríme o tom, že uh, tá rýchlosť tej zmeny môže spôsobiť niečo podobné ako zažila táto planéta. My sme to samozrejme neboli svetkom, ale zažila táto planéta na konci Permu, kedy bolo to najväčšie vymieranie mm, druhov druhou na, v histórii, čo, ma, má, čo máme zdokladovať. No. Takže bavíme sa o naozaj veľmi nepríjemných situáciách. Hans Schellhuber, čo je nemecký klimatolog z Postupinského inštitútu, častokrát spomína vo svojich interviu, že v prípade, že sa naozaj ľudstvo neobráti v tomto zmysle, nespamätá, nespamätá tak nás čakajú na to veľmi temné časy. No, aby sme nekončili tak, by som povedala, že pochmúrne a až tak depresívne, vidíš ty, ako človek, čo sa klimatickou zmenou na Slovensku a aj klimatickou zmenou v Európe, lebo sme súčasťou celého tohto klimatického systému, vidíš ty nejaké svetielko na konci tunela? Ale určite. Ja, keď som povedal, že existujú riešenia, my tie riešenia poznáme, máme veľkú výhodu, že vieme, kde je fyzikálna príčina toho, prečo aho sa teplá. Horšie by bolo, keby sme to nevedeli. Aho, aho, ano, to by aho. bola horšia správa pre nás, my to ale vieme, to znamená, že máme nadizajnované aj adaptačné mechanizmy, aj mitigačné spôsoby, ako ten problém riešiť. Stačí už, aby sme sa len dohodli, ten progres v tom medzinárodnom vyjednávaní je čo je dosť pozitívna vec. Ale zdá ale sa mi, že dosť pomalé. Stále je. je to pomerne pomalé, no. ale možno, že sú pred nami roky, kedy sa to pomerne rýchlo vyrieši. Mm -hmm. A hlavne, ja pomerne takú, že pozitívnu stránku tej veci vidím v tom, že začínajú byť veľmi aktívne mesta. Ano, to znamená, na, tej, že... na tej lokálnej úrovni, na tej si lokálnej, to tak na tej na lokálnej úrovni. Uvedomujú. Je to ano. naozaj veľmi, veľmi silné v posledných rokoch. Pretože mesta sa tým, že v mestách žije viac tak... ako polovica svetovej populácie, uh -huh. tak musia riešiť, že čo s tými ľuďmi v mestách uh -huh, urobiť, aby, robiť? Aby, aby uchránili od povedzme dôsledkov vln napríklad alebo obrovského množstva zrážok. Takže mesta, mesta sú takým ťahúňom v posledných rokoch. Veľké pozitívum vidím napríklad aj v takej tej zmene myslenia u mladých, uh -huh. pretože už zmenu klímy považujú za svoj problém. Mm -hmm. Nie je to niečo, čo sa odohráva, kde si vzadu. No, alebo... sa nezačnú lepiť na obrazy, hej, to je tiež... Samozrejme, no, taký no, aktivizmus áno. mal by byť trošku rozumnejší, ale každopádne mladá generácia je v porovnaní s tou generáciou pred nami trošku viac aktívnejšia a myslím, že z tohto pohľadu tam možno vnímať, že možno ešte bude potrebná jedna ďalšia generácia, ktorá už bude myslieť úplne inak a pôjde pravdepodobne aj tou formou, respektíve smerom zmeny životného štýlu mm -hmm. na no taký ten minimalistickejší, úspornejší, nie taký plýtvajúci. Samozrejme, otázka je, ako na toto bude reagovať samotný systém, Hej. pretože ten nás stále... Stále je na spotrebu. Ten, ten je stále dosť odkazaný od tej spotreby, od reklamy, od toho, že potrebujeme rásť. To, Toto to potrebujem, aby som to mal, aby som bol šťastný a aby som zapadol. Ale tom, možno tak no? nová generácia zistí, že šťastie nevyplýva z týchto materiálnych prebytkov, hlavne z toho obrovského no, množstva to, zbytočných odpad. vecí no. a odpadu. Takže možno aj ten systém v reakcii na novú, by som povedal, že obrodu tej generácie sa bude správať podľa toho, čo budú vyžadovať zákazníci. Mm -hmm. Keď budú zákazníci chcieť Menej plýtovania to tak pravdepodobne dosiahne. Presne tak. Takže v tomto, tomto vidím, že ten systém samozrejme nie je úplne slepý a hlúpy, ale súhlasím s tým, že niektoré zmeny prichádzajú pomerne pomaly a tá zmena klímy sa momentálne už rozbíja do veľkých rýchlostí a môže nás to celé tak trošku zomlieť. Hej. Uh -huh. Takže mali by sme byť trošku ostražití a dávať pozor, pretože v najbližších rokoch ako náhle sa tá globálna teplota dostane cez 1,5 stupňa Celzia, tak naozaj ani my klimatológovia veľmi dobre pre, nevieme popísať, čo nás všetko čaká. To bude v podstate oblasť, ktorú ani my nepoznáme. No, počuli ste sami, ani klimatológovia nevedia, čo by nás mohlo čakať, ak by sa priemerná teplota zdvihla o viac ako 1,5 stupňa Celzia. Ale v každom prípade treba začať od seba. Ďakujem, že ste sledovali 24 podcastov o počasí a klíme a hlavne ďakujem môjmu hostovi, klimatológovi Slovenského hydrometeorologického ústavu Josefovi Pechovi. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie.